informácie o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva. Poprosím o úvodné slovo predkladateľa pána prednostu Bagara. Dobrý deň, prajem. Tento bod programu sa týka troch uznesení. Jedno uznesenie číslo 51/1995 v znení uznesenia číslo 453/2010. Žiada miestne zastupiteľ, aby sme predložili miestnemu zastupiteľstvu dvakrát ročne informáciu o pridelených bytoch. Takže za prvý pol rok roku 2015, to je za obdobie od 1.1.2015 do 30.6.2015, starosta nepridelil žiadne byty. Druhé priebežne plnené uznesenie je číslo 16/2011. Je to zverejňovanie čerpania rozpočtu na webovej stránke mestskej časti. Informácia za druhý štvrť rok bola zverejnená 30.7.2015, respektíve sumárne za celý prvý pol rok. Tretie uznesenie sa týka návrhu na zrušenie uznesenia číslo 583/2006, kde z dôvodu neudelenia súhlasu primátora hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy k odpredaju pozemkov miestne zastupiteľstvo žiada zrušiť predaje pozemkov pani Šteferovej v lokalite k Horárskej studni. Podrobne to je uvedené v návrhu uznesení. Nie. Ďakujem pekne. Otváram teraz diskusiu k tomuto bodu. Nikto, ďakujem. Uzatváram diskusiu. Poprosím teraz návrhu komisiu o návrhu uznesenia. Návrh uznesenia miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dúbravka po A berie na vedomie a po B zrušuje uznesenie miestneho zastupiteľstva tak, ako je to písomne v návrhu. Ďakujem pekne. Ideme teraz hlasovať. Kto je za takýto návrh uznesenia? Zdržal sa niekto? Nula. Niekto je proti? Nikto. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté.